Lavíny sú postrachom každého, kto v zime chodí do hôr. A preto si v tomto videu ukážeme, ako správne postupovať pri vykopávaní zasypaného z lavín. V prípade, že dojde k lavínovej nehode, je veľmi dôležité, aby všetci zúčastnení mali kompletnú lavínovú výstroj. To znamená lavínový vyhľadávač, lavínovú sondu a takisto aj lavínovú lopatu. Lebo len vtedy sme schopní efektívne do 15 minút zachrániť toho zasypaného z tej lavíny. Tento proces sa nazýva kamarátska pomoc, rozdeľuje sa do určitých častí. Tá prvá časť je hľadanie signálu zasypaného. Všetci sa prepnite na vyhľadávanie. Dobre? Mám signál 34, 33, 7,5. Následne dohľadanie, ktoré spočíva v nájdení minima pomocou toho lavínového vyhľadávača. 1, 3, 0, 6. Následne prechádzame do druhej fázy, a to je nasondovanie toho zasypaného. Mám zásah, dobre. A konečná tretia fáza, vykopanie zasypaného, je fáza, ktorá trvá z tej celej lavínovej záchrany a z tej kamarátskej pomoci najdlhšie. Pretože od hĺbky zasypania závisí aj, aké sú šance na prežitie toho zasypaného. Táto časť je venovaná tej sekcii, ktorá trvá vlastne z tej kamarátskej pomoci najdlhšie, a to je vlastne vykopanie toho zasypaného. Aby sme to mohli spraviť správne a efektívne, tak potrebujeme v prvom rade toho zasypaného nasondovať a následne ideme do toho finálneho procesu vykopania, kde je veľmi dobré alebo veľmi dôležité mať naozaj kvalitnú lopatu. To znamená, aby tá lopata bola z kvalitného materiálu, aby sa na nej dala predĺžiť rúčka a ostrú nábežnú hranu. Je veľmi dobré, keď sa tá lopata dá zároveň prerobiť aj do motiky. Hej. Dôležité je sondovať kolmo na svah. Ako vidíte, tá sonda je ociajchovaná, pričom do 40 cm sa jedná o plitké zasypanie, ktoré môžeme riešiť hneď podkopávaním okolo sondy. Do 80 cm je hĺbšie zasypanie, kedy si treba odstúpiť ďalej. Zlým prognostickým faktorom je zasypanie hĺbšie ako 1 meter. Mám ho, je 80 cm. Odstúpme si 1,5 násobok hĺbky zasypania. Michal, tu kop. Maťa, po ľavej strane jeho, poď. Potom, ako sme zasypaného kamaráta nasondovali, tak tú sondu nesmieme vytiahnuť. Ostáva na mieste. Zároveň prechádzame do finálnej fázy tej kamarátskej pomoci, ktorá je časovo najviac náročná, trvá najdlhšie, to vykopanie toho zasypaného. Je veľmi dôležité, v akej hĺbke sme nasondovali kamaráta. Pokiaľ je to pod pol metra, môžeme začať vykopávať hneď okolo sondy. V prípade, že je to hĺbšie zasypanie, tak je dôležité odstúpiť si smerom dole zo svahu 1,5 násobok hĺbky zasypania. V prípade, že sme traja, tak kopeme v takom systéme, že vytvoríme V-profil, kedy na hrote sa nachádza jeden záchranca, druhý sa nachádza po jeho pravej a tretí po jeho ľavej ruke. Je dôležité, nakoľko je to veľmi fyzicky náročné, rotovať v určitom časovom intervale. Rotujeme. Nechaj lopatu. Na pokyn vedúceho skupiny. Ako náhle sa priblížime pri tom kopaní bližšie ako pol metra, ideme už vedľa seba, Michal. Dobre, rozširujeme. do toho vrcholu sa dostávajú dvaja kopači vedľa seba, pričom tretí je za nimi. Princíp je vykopať alebo dokopať sa k postihnutému, k zasypanému a vytvoriť určitú plošinu, na základe ktorej sme potom schopní vytiahnuť toho človeka z toho lavínišťa. Takisto veľmi dôležité, ako náhle sme sa dokopali a vidíme sondu, vidíme, že teda trafila, dajme tomu, jeho končatinu, nestrácame čas s čistením zasypanej končatiny, ale okamžite kopeme, smerujeme k jeho dýchacím cestám. Ruka, ešte. Vidíš hlavu? Hej, ja tu. Má dutinu? Má, super. Výborne. Michal, počuješ nás? Mišo. Cool.
Teraz si už len rozšírime ten výkop, aby sme si vytvorili plošinu, na ktorú si ho vyťahneme, aby sme s ním dokázali manipulovať v prípade, že má nejaké poranenia, dobre? Takže samozrejme do hôr netreba chodiť nikdy sám. Pre pohyb v horách je najlepší počet teda v skupine 3 alebo 4 ľudia. A samozrejme pri tom dodržiavaní tých bezpečnostných rozostupov a to, že lyžujem po jednom, by sa nám nemalo stať, že zasype viacerých ľudí. Čiže stále rátame s tou variantou, že už keď náhodou sa stane lavinové nešťastie, tak nech je zasypaný jeden človek, preto, lebo od toho sa potom odvíja aj efektivita tej kamarádskej pomoci. Samozrejme, 3 ľudia dokážu lepšie hospodáriť so silami, v rýchlejšom čase sú schopní vykopať toho zasypaného. Samozrejme, môže sa stať, že je ten pomer 1 na 1 a vtedy ale rapidne teda klesá šanca na prežitie pri realizácii tej kamarádskej pomoci, tak aby sme to stihli teda do tých 15 minút. Nehyb sa, môžeš mať niečo poranené.